V programe GeoGebra si ukážeme, ako zostrojíme obraz stredovej súmernosti. Mám prichystaný výkres už s narysovaným trojuholníkom a s daným bodom S, ktorý bude našim stredom súmernosti. V GeoGebre znovu môžeme jednoducho použiť cez tretiu ikonu správa. Vyberieme si stredovo-súmerný obraz objektu. V nápovede v pravej časti máme napísané, že máme zadať objekt. Ukážeme teda na náš objekt, ktorý chceme zobraziť a ukážeme na stred súmernosti. Tým sa nám vytvorí obraz. Prejdeme do vlastností tohto obrazu. Môžeme si ho nazvať obraz. Zobrazíme popis. Tomuto obrazu dáme farbu červenú. Môžeme v štýle pridať trochu výplne. A body, ktoré sú vrcholmi nášho obrazu, tiež zobrazíme červenou farbou. A zobrazíme popisy týchto bodov. Všetky 3, čiže A s čiarou, B s čiarou, aj C s čiarou. Náš obraz je hotový v polohe pohyb. Ako náhle budeme pohybovať niektorým z vrcholov vzoru, bude sa tomuto prispôsobovať aj vzniknutý obraz.